Gratulujeme, gratulujeme. Přistupíme k 11.12. ročním dělčatám. Dělčatám, přijdeme pod Dukovaná Kalia, Nekajda. Druhé město, Nadková Daniela. Prvé město, Domitarová Sofia Košice. Ďakujeme, ďakujeme. Spolu k tebe ešte. Naša kategória 11-12 roční mladší chlapci. Super. Prvé miesto, Sedlák Dávid, Košice. Ďakujeme. Gratulujeme. Ešte dve kategórie. Jedna z nich je 13-14 roční chlapci, tretie miesto Ulrich Filip Košice. Druhé miesto Sovius Dým Eška Boda. Moldava. A za mnou sa už pýtajú Janko Hudák, Tune nám Borbou. Nasadil si čiapku, žietovku ako profík, takže gratulujeme Janko Hudák. Do Švajcu. Keď chcete, môžete. Gratulujeme. A posledná kategória Delta Ligy, to znamená 13-14 ročné dievčatá, druhé miesto Ďurčová Vanessa. Gratulujeme. A prvé miesto Vysaková Elka. Gratulujeme. Super, dievčatá.